Odbočíte doľava. Odbočíte doľava. Odbočíte doprava. Odbočíte doľava. Odbočíte doprava.
Odbočíte doľava. Odbočíte ostro doprava. Odbočíte doprava. Odbočíte mierne doľava. Odbočíte doľava. Pokračujte doprava. Pokračujte doprava. Odbočíte doľava.
Pokračujte doprava. Odbočíte doprava. Prekročili ste rýchlostný limit. Odbočíte doprava. Prekročili ste rýchlostný limit.
Pokračujte doprava. Prekročili ste rýchlostný limit. Odbočíte doľava. Thank you.
odbočíte doľava. Odbočíte doľava. Odbočíte doprava. Odbočíte doľava. Odbočíte doľava. Odbočíte doprava.